Hey yo, what's up YouTube, ako sa máte? Dúfam, že fajn. Moje meno je Galo GMI a máme tu ďalšiu reakciu. Tentokrát som si prichystal reakciu na skladbu Rytmus, feat. Momo a Separ, Škola Repu, takže máme tu ďalší diss, pretože konflikt je niečo, čo potrebujeme k tomu, aby sme boli vyrovnaní a spokojní. Každopádne, ak si ešte nedal odber, poprosím ťa, aby si dal odber, taktiež si nezabudni zapnúť zvonček. A bez ďalších kecov by som si išiel pozrieť tento diss, ktorý už je o niečo starší, je to konkrétne diss na Rugbyho, ale boli tam spomenuté aj iné mená, ako Johnny Macheta, to bol nejaký, alebo je nejaký český kvázi YouTube rapper, alebo tam bol vlastne Momo sa vyjadril trošku aj na tému Kaliho. Je to už staršia skladba, určite ju mnohí z vás poznáte. A my na ňu teda ideme po tých rokoch reagovať. Ej jo, začíname za 3, 2, 1, let's go! Toto je mixtape! Kolo točari trapní, čo si to vyplakali. Vymazávajú sa zo skladieb zahambení jak kali. Čo manažéri okoňovali jak fakt nikoho. Proti srsti kamaráde, užívaj si to. A nestaraj sa do toho, čo je čo so mnou šipo. Na piču ti dala faj, antifas, babelec, kikok. Skočil si na tie deti ako teplý brat. Zistil si, jak silové brat. Jedine Peter Pane, svetlo, ty cvok. A rugby, čo ti jebe, myslíš si, že si rapper. Rytmus ťa utre vydrbe, nevidíš, kde je sever. Myslíš si, že si moderný rapový level, never. Si jak zeleninár na mikrofóne, ty zele. Suveréno faloš kúka ti z tých očných búlv. Chce sa priživiť na knižkách, čo má Eckhart Tolle. Fajn. Vlastne vtedy bol to spomenutý aj Suveréno, to už vlastne aj nesledujem, že čo sa s ním deje, alebo tak. Dakedy bol viac známy, ale teraz už asi začal robiť viac také tie veci, čo také tie duchovné a tak. Že vtedy vlastne Rugby s Rytmusom mal taký beef a vzniklo to z toho, tuším, že si nahrali Rytmus, Paťo vtedy nahral nejaké videjko, že pojebaný Rugby, čo nevie repovať alebo tak, a on potom mu nahral ako diss a toto vlastne bol diss back, vtedy sa to volalo, že čau Paťo. Ako vtedy bola taká doba, že sa išla taká disco, ja neviem, také disco rapy, alebo čo to fičalo, oni to tak rozbehali. Ale za zásade aj Rytmus tedy robil viac takú klubovejšiu hudbu, také ako technotronic flow a tak. A myslím si, že on nastavil ten trend a potom to chceli kopírovať a tak. A toto bol vlastne ten moment, keď sa to naspäť vrátilo k tomu undergroundu. Ale akože veľmi dobrá skladba, tuším, že ten beat robil DJ Premier, ktorý je vlastne otec hip-hopu v Amerike, lebo začínal fakt, že s menami ako KRS-One, ktorý je že úplne že tatko celého rapu, alebo NES a tak ďalej, tieto staré oldschoolové mená, takže veľký shoutout, my ideme ďalej, ej jo. Ty reproduktor, nepochopil si to ani trochu nosom. Cítim tvoje ego s celým hnusom. Pochovu stradil si niekde do piče. Robíte hambu reperom jak tupé opice. Ja robím čo ma baví, čo tebe je jedno. Hudba, srdca, rap, môj nebo, peklo, inferno. Jak to tu počujem, musím k tomu povedať svoje. Jebete sa do rapu, ja som rap, máte poet. Keď s vami skončím všetkých, vás jebnú na prístroje. Mať nejakú techniku, ani netušíš čo to je. Bacila rugby, napíču flow, napíču skladby. Rýmy za 5 korún nevyvážia chutné handry. Volali ste ma na album, stále dúfam, že zo srandy. Robíte to pre malé piče a to bez handry. 100 koncertov za rok zajebe s mikom aj bez rádia. Diskománia je v piči, zrhni, kým ťa neupália. Tí, čo vás chvália, nemajú vôbec skús. Nemajú žiadny sluch a vy necítite rytmus. Ok, hat, veľmi dobré punchliny. A tak, že proste... Zabil to chalan, úplne sa do toho vrhol. A topka za mňa. Tento diss akože bol veľmi dobrý. Paradoxne, čo teraz si tak všímam, že som sa nad tým zamyslel, je, že vlastne takýto český nejaký beef
že takýto diss som ešte v českom rape ani nezachytil, také niečo vážnejšie. Alebo neviem, možno som si to nevšimol. Každopádne, ak o takom niečom viete, prosím vás, pošlite mi to do komentu, veľmi rád si to pozriem a vypočujem a my pokračujeme ďalej. Ďalšia na rade je vyjebaná mačeta. Tá 15 kilová česky hovoriaca bruneta, čo s ňou jebe puberta a nemá vlastné hudby. Vystupuješ v leginách, čo ti jebe, umri. Jednutá vata, tu končí debata. Zhoríš jak drevo, došla vyplata. V ruke lopata, bo separe satan. Na piču reperi dostali katar. Flow majú všetci suchy jak ratan. Tuto vám kokoti skončila mapa. Trhám jak pitbull, všetkým atrapám. Vizie v zuboch, boom jak napal. Era bingo, novo zna rozlučku, král zajebal. Daj si piko, Ramon Beňu, práve si sa pochoval. Nekupíru mrhlas a radšej sa nauč repovať. Tvoje disco shity sú len výplot, keď si fetoval. Líca som ti dorezal, ty tvarohový gec. Rapuješ jak školkár, jak... Líca som ti dorezal, ty tvarohový gec. To bol asi top. Úplne, že top, že proste toto je veľmi špecifické na tom Paťovi, že on zvykne také netradičné veci rozprávať, čo je fajn. Typický gáčovec, nehraj fraje. Rapuješ ako typický gáďovec, tedy tu bola taká akože polemika, že či tým myslí ako veca toho interpreta, že gáďo vec, ale on to myslel ako gáďovec, ako, že rapuješ ako typický gáďovec, ako niekto, kto nie je Róm, kto je biely a že je to proste... Je to proste bullshit, že je to slabé. Na veľkého repera sa nehraj, sahni pičku s tvojou pseudotvorbou, konec boh ti žehnaj. Nemôžeš ma dobehnúť, aj keby si šiel oproti. S bacilom si ako pat a mat jak dvaja kokoti. Mám si 100 koncertov za rok, mám sa ako pojebať. Z toho 50 len prázdna sála, to si dojeba. Nevyťahuj na mňa čísa, lebo ťa rozbolí hlava. Nej si moja liga, šašo, nevíš čo je pravá sláva. Nevíš čo je dlhé roky robiť rapy zadarmo. A nevíš čo je dosa sa zo stoky smradla vymbahnom. Si fake ako tvoja tvoj Orbavý, užil si vlnu, neurobil si nič pre rap, si tu len na sezónu. Tak ako si rýchlo prišiel, tak aj rýchlo odídeš, lebo doteraz čo si spravil je len všetko fejkové. To čo som spravil ja pre hip-hop, ty si nedokážeš predstaviť, keď ty si zahral na písku, som si ho scénu postaviť. Era bengo, robo zná rozlučku, král zajebal. Daj si piko, Ramon Geco, práve si sa pochoval. Era bengo, robo zná rozlučku, král zajebal. Toto je škola rapu, tak sa uč a ticho pozeraj. Ramon, Geňo vyjebaný. Kto taký není, ty kokot? Parohač. Tu tvoju frajerku jebali reprezentanti Slovenskej republiky vo futbale, jo. Si obyčajný, muzikálový, disco pseudo rapper. Čo tvoja kariéra pozostáva sviatkových, dancefloorových sračiek, ty pseudo fake rapista netalentovaný. Co jebe so suvenírom Dorici, tým jehovistom pojebaným. Otravuje ľudí so svojou vierou. To najprv palcoval rit, teraz je velice chutničky a číta knihy. Falešný gáďo vyjebaný. Vôbec si to neverím, ty kokot, úplne vím, že chceš love, chceš zarobiť na póze jehovizmu. Hlavná vec, že máš plešinu, leha si vlasy, ty nechuťak vyjebaný. Ty kokot. Kali, Koloman Maďar, ty fašistický dezerter vyjebaný. Ty trončoš. Bacil jebe ti, tu vypráva, že si naštartoval gramoroka z kokot. Si nevedel odpovedať ani na pojebaný dis, ty dilino. Čo si zrak bym, jak lacná atrapa, cirkusová sedemkorunová, vy žebráci, ty kokot, jak čuk a gek, ty kokot. OK, ako myslím si, že naložené to bolo. Veľmi ma pobavili tieto veci na konci. Disy sú niečo, čo musí proste byť. Konflikt je niečo, čo si ľudia vyžadujú a vlastne Rytmus veľa takto robil takých vecí. Je to vlastne jeho spôsob marketingu, ktorý je veľmi dobrý, lebo myslím si, že žiadny... On je akože veľmi dobrý aj muzikant, aj po muzikálnej stránke, to už viete, inak by to nebolo. Ale ešte okrem iného je strašne dobrý marketér, pretože toto sú veci, ktoré
ľudí záujmu, ktoré si ľudia pozrú a kvôli ktorým ho ľudia začnú followovať, takisto ako vtedy nahral Dees na Tasslera a tak ďalej. Takže je to veľmi šikovný človek nie len v oblasti muziky, ale aj tej marketingovej sféry a myslím si, že mnohí ľudia s titulmi v oblasti marketingu sa od tohto človeka majú čo učiť. Každopádne som rád, že si tu zostal na tomto kanáli, nezabudni dať subscribe, zapnúť si zvonček. Moje meno Galogy je Maj a vidíme sa pri ďalšej reakcii. Ahoj, čau, pop!